Dovoľte, aby som teraz privítala predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, pána inžiniera magistra Mariana Kotlebu. Dobrý deň. Ďalej by som veľmi rada privítala pána riaditeľa úradu Banskobystrického samosprávneho kraja, pána inžiniera Martina Belovského, PhD. Deň učiteľom je sviatkom vzdelanosti, sviatkom múdrosti, sviatkom človeka. A teraz mi dovoľte, aby som poprosila o príhovor pána predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja. Ja osobne túto cenu, aj túto akciu s jej udeľovaním spojenú vnímam ako niečo, čo má odzrkadliť situáciu, ktorá dnes v spoločnosti panuje ohľadom učiteľov a ich spoločenského statusu. Napriek tomu, že po tej finančnej stránke sa to postupne nejakým spôsobom zlepšuje, tak musíme si žiaľ priznať, že čo sa týka spoločenského statusu, aký by učiteľovi za jeho prácu mal patriť, tak tu Slovensko ešte má čo dobiehať. A práve preto si myslím, že aj takéto akcie a takéto ocenenia môžu byť aspoň takou maličkou náplasťou pre tých najsnaživejších, najlepších, keď môžem povedať, že z nás, aby sme im aj týmto ukázali, ako veľmi si prácu v školstve vážime a že sa takýmto spôsobom snažíme trošku suplovať, keď použijem v školstve ten taký obľúbený termín, suplovať tú úlohu štátu a síce zlepšiť a postupne naštartovať to zlepšenie spoločenského postavenia učiteľov na Slovensku. Na 3. mieste sa umiestnila Anna Bartolková z gymnázia v Detve. Na 2. mieste sa umiestnila Zuzana Kazárová zo Strednej odbornej školy informačných technológií v Banskej Bystrici. A na 1. mieste sa umiestnila a cenu Mateja Bela získava Edita Moncoľová zo Strednej odbornej školy v Hnúšti. Prejdeme k 2. kategórii. V nej bolo ocenené autorstvo a implementácia medzinárodných projektov škôl, ktoré reprezentujú Banskobystrický samosprávny kraj, ale samozrejme aj Slovenskú republiku v zahraničí. Na 3. mieste v tejto kategórii sa umiestnil pán Radovan Mádel z gymnázia Františka Švantnera v Novej Bani. Na 2. mieste sa umiestnila Beata Mogišová zo Strednej odbornej školy hotelových služieb a obchodu vo Zvolene. Na 1. mieste sa umiestnil a cenu Mateja Bela získava pán Pavel Filo zo Strednej odbornej školy pod Márošom v Banskej Bystrici. Poďme k 3. kategórii ocenení. V nej bola hodnotená príprava úspešných žiakov na celoštátne a medzinárodné súťaže i olympiády. Na 3. mieste sa umiestnila Renata Ertlová zo Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Žiari nad Hronom. Na 2. mieste v tejto kategórii sa umiestnil pán František Stríček z gymnázia v Detve. Na 1. mieste sa umiestnila a cenu Mateja Bela získava Elena Šlávková zo Strednej priemyselnej školy Samuela Mikovínyho v Banskej Štiavnici za najdlhšiu pedagogickú činnosť. Tou prvou osobnosťou je Mária Alena Stopková z konzervatória Jana Levoslava Belu v Banskej Bystrici. Pán inžinier Jozef Hazlinger.